Vrátime sa do Polomky, kde sme boli aj s našou kamerou. Tentokrát vám prinášame reportáž z disciplíny Barrel Race. Umiestnenia a časy boli naozaj skvelé. A čo je Barrel Race? Preteká sa okolo 3 súdov, ktoré sú rozostávané v tvare trojuholníka. Okolo každého súda musí jazdec koňom spraviť plný kruh a následne sa čo najrýchlejšie vrátiť do cieľa. Čas sa meria od okamihu, keď nozdry koňa pretnú štartovnú čiaru do momentu, keď cez ňu znova prejdú. S týmito pretekmi som spokojný, len trošku veľa prachu, tak vyhral som čo sa dalo, tak čo som bol, to som vyhral, takže som spokojný. No, vozíme sa po lúke, po lesíku, občas si niekde zaplávame a potom, keď tak 2-3 dní pred pretekmi, tak si spomeniem, že tak si tam niečo postavím doma na jazdiarni, párkrát to behnem a idem. Nepripravoval som sa špeciálne, pripravoval som sa tak, jak vždycky, nakoľko nepatrím medzi tých jazdcov, ktorí hovoria, že možno nemal som čas, alebo mal som čas. Myslím si, že každý, kto ide na preteky, by sa mal pripraviť nie 100%, ale 200%. Ešte sa mi veľmi nedarilo, ale tak začíname, takže snáď sa to zlepší, ale tak pyšná som najviac na syna, lebo ten má 18-ročného koňa a skôr sa učí od neho. Celý počítač by si mal zajsť do auta. 22:46. Nedal. Plánujeme ďalšie preteky, ktoré sa uskutočnia v 2. augustovom týždni v Veľkej Doline, kde budú hlavne teda drezúrne disciplíny plus rýchlostné disciplíny a tradične dostih na štvrť míle. A takým vyvrcholením celej sezóny bude posledný pretek, ktorý bude na ranči v Hosťovej pri Nitre, ktorý pre drezúru a rýchlostné disciplíny bude zároveň majstrovstvami Slovenska, otvorenými majstrovstvami Slovenska vo westernovom jazdení, plus na konci dňa aj sobotného, aj nedeľného budeme robiť disciplíny s dobytkom a bude to ranch sorting, team sorting, cattle penning a team penning.